Takže tí ľudia, volám sa Skibidikách, v dnešnom videu hráme akúsi hru s Django, vôbec neviem, ako sa volá. No a vôbec sa ma nepýtajte, kde robím to intro, pretože nado mnou svieti akási nebeská koruna. Počkajte, ukážem vám ju. Toto je lepšie. No a táto hra je o tom, že tanty do nás budú hádzať do tej Djangy teda také hovadiny, no. Skočila som, super. Tak, dobre, OK. Čo budem robiť zatiaľ? Potrebujem čakať, dokým kol sa skončí, či jak? Dobre. Ja by som chcela asi byť be the next attacker. Asi nie. Čo robím? Dobre, čo budem? Počkať, čo? Ja som si to nekúpil. Dobre. Tak, takto. Tu si takto. Tu máme také tieto. No. A teraz ideme strieľať. Takto tu dám bas. A takto to strelí. Normálne wow. Už dvaja zdechli. Super, tak by to malo aj byť. OK. Haló? Čo ty tam dole robia? Dám tu zasa bas. Haló, oni sú už tam. Im potrebujem dokaziť. Dobre, tam to nemôžem postaviť. Dobre, dvaja zdechli. Nie, choďte tam, prosím. Dobre, dáme tu bus. Tak. A ideme iba. Trošku veľa je zdechlo teraz. Tak. Tak, so beautiful. Haló, kto zase vyhral? To si... Aha, tam do tej čúrky musia skočiť, aha. Dobre, teraz ideme byť v takej zime. Dobre. Je Anák asi, dobre. OK, a ideme. Ja asi túto hru nikdy nevyhrám, pretože že tam dole sa nikdy nedostanem. Vyhrala som asi tak, ja neviem, 5 alebo 6 krát. Ešte keď som to netočila. No. A ja som neskočila do tej ďurky, ale kto si iný, takže tak som vyhrala. A do tej ďury asi nikdy neskočím, ako si myslím. No. Dobre. Čo robím? Ejo. Mám sa opýtať, čo robím. Dobre. Čo? To jak spravil? Čo robím? Instant revive. Ne, nechcem. Nemám prachy. Jej. Chuťala. Chuďa tá baba. Ona ich chcela, ale oni... Feriel. Takže Ariel si nás chce dať za frenda. OK. Pridám, pretože prečo nie. Zase tá istá mapa. Dobre. Teraz ja fakt neviem, čo budem robiť. Ale aká som pidi. Jej. Čo sú to také obry. Jej. A ja sa teraz idem snažiť v obchatu. Ale neviem jak. Kto zdechol už. Kde je? Dobre, ja som načisto slepá. Mohla by házať? Dobre, tu sa to otvorilo. Super. Anna zdechla. Dobre, kde som? Joj. Poď. Už sa tam, dobre. Čo? Čo som zdechla?
To nedotklo. Ani som nespadla. A Wi-Fi. Dobre. A ďalšie kolo budem... ja neviem čo, keď budem... ja fakt neviem, čo budem. Stať na ženge. Tak... vôbec neviem čo. Dobre. Čo furt hovorím? Som blbá. Dobre. Potrebujú to dohrať. Autobusy tam letie jak vily dajaké. No. Prečo je vyzločený ako? Chcem sa spýtať? OK. What we are going to do now? Vôbec neviem hovoriť anglicky. Super. The moon. What the hell? Dobre. Stojím na dženge, ale už som to skoro bola. Jej! A teraz... ak to prežijem, tak... ja neviem. Ja muchu na okne. Dobre. Som zdechla. Ojoj. Dobre, keď som... Kde idem na hory, tak kde? Keď toto kolo bude... ja neviem. Že ataker. Hovorím jak Magor. Dobre, tak video sa krásne končí, áno. OK, let's do this. Ešte koľko? 0,0 sekúnd. Sekúnd. Prečo sekúnd? Ukáž. A pozrite. Tak, dáme mapu. A pozerajte. Keď dáte... ja neviem. Ne. Video sa ešte nekončí. Oh no. Oh no. Tak ak zdechnem, tak sa končí. Joj. Mohla by som sa tam už vopkať. Dobre. Poď. Vopkaj sa tam. Super. Pekne som sa tam vopchala. Ten sa tam jak dostal? Ale jak to sa tam dostávajú moja hlava? Dobre. Jej, ja som vyhrala. Jej. Nechce sa mi už stačiť, takže bye bye.